Skupina Vrchári dnes v kasíne reprezentuje rázovitý kraj Slovenska Kysuce, ako inak než s piesňami, v ktorých bude dominovať zvuk heligoniek. Ide o novovytvorenú skupinu, ktorá vznikla koncom roka 2017 po odštiepení sa z kysuckej vrchárskej heligónky. Skupinu Vrchári teraz tvoria hudobníci a speváci Pavol Kopas, Miloš Mariak, Miloš Červenec a Rudolf Kovalíček. Títo páni hneď nahrali nové CD, ktoré bude určite atraktívne aj pre divákov TV Šláger. Novinku Srdce Vrchára predstavili 23. februára v Dome kultúry v Čadci a CD im lentilkami pokrstili detskí heligonkári pani Jarky Jelinkovej. Páni, ktorých menovite predstavil Paľko Kubica, prichádzajú nielen zmeniť žáner, ale prichádzajú hlavne preto, aby sa odprezentovali poprvýkrát v novej hudobnej zostave v pesničkách z kasína. A ja ich srdečne vítam, Vrchári!